Vstúpiš do mesta, svetla svietia nocou. Každý má svoj príbeh, každý ide svojou cestou. Od nuly na vrchol. Aj tebe sa ľúbi tá trúba. Predstav si, že áno. Dobre, nie? Ukáž mi tie svetla, keď už... Hej, ukážem ti. Počkaj, len ten koniec je dobrý, nie? Ale aj ten začiatok je dobrý. Ja, že som zapasaný. Klip letel z auta. Jaj, tak to sa na teba neposmiavaš moc dlho, bráček, krásny. To je vozič. To mám. Červeno-čierneho Ruky hore, auta, nikto dvojperového ani hnuť. Suspect je... Ukludnite sa prosím. Suspect je... Je tu ešte niekto, kto sa ešte nachádza v obchode, okamžite ruky hore a vidíte s rukami nad hlavou, hneď. Vpravo a vľavo na Spanish Avenue, odbočuje vpravo na Strangberry, odbočuje vľavo na Del Piero, odbočuje vpred a opäť kľúčkuje vľavo na... Počujem, mám sluchatka, mám nič nevidím, mám sačok. Prosím, pomoc. Počujete ma, vnímate ma? Už vás Tak sa počujem. vrátil do protismeru. Dobrý, pán policajt, Výborné. La Puerta. konečne ste tu. Sekundičku. Stále uniká vo vysokej rýchlosti. Môžem sa postaviť? Ide ďalej do Del Piero. Mladý pán, budete náhle spútaní z dôvodu, že ste tu boli počas tohoto vykradania. Ďalšie veci vám zdelí potom môj nadriadený, áno? Lietný manéver. Dal som vám ich jemnúčko. Dal som vám jemne tie puta, tak poprosím, neskúviňajte mi tu, prosím, áno? Uklidnite sa, prosím, áno? On ma ukradol pod mostom a zobrala si. 1050, suspekt pokračuje v ceste, unikaní odbáča na Airline Avenue. Viete mi niečo povedať o tom, čo vás uniesol, alebo čo vás donútil, aby ste tu boli s ním? Neviem, nič, ja som Doľava, vracia sa po sluchatka križovatke, na hlave. pokračuje na Harvey Avenue, Ešte aj zbrán som videl naposledy až pod pokračuje mostom. vľavo na Power Street. Mohol pozrieť si telefónu a ste mi spať. Prepačte, ale boli ste pri tomto, boli ste tu ako rukojemník a žiaľ Bohu, ak niečo viete nám povedať ohľadom toho pána, ktorý tu vykradol niečo, tak určite nám to pomôže pri pátraní toho pána. Tom 1 na Charlie 6, status? Ja som si Charlie chcel 6, na máme telere za ťažkú 1050, suspekt je cestným zakliesnený vo vozidle. Poprosím vás tichšie. Momentálne podávam starostlivosť. 10-9, opakujte ešte raz, prosím.
Aspekt mal ťažkú 1050 na moste nedaleko hlavných garáží. Momentálne má otraz mozgu zjavne, v hlavu a krváca slavy. Idem mu podať prvú pomoc, hlasím ďalej potom. 10-4 rozumiem, ja tu mám pána, ktorý bude určite vypovedať o právnej veci, ktorá sa tu stála, hej, v tomto klenocníctve, tak si ho zoberieme potom na políciu a budeme ho vypočúvať. 4. Niečo som mu zabudol zdeliť, že? Viete mi niečo povedať o tom, čo vás uniesol, alebo čo vás donútil, aby ste tu boli s ním? Neviem, nič, ja som mal Doľava, som vracia sa po čakal som križovatke, na hlave. pokračuje na Harwick Avenue, Ešte aj zbrán som videl naposledy až pod pokračuje mostom vľavo na Power niesol. Street. A Hneď ako to bude neviete môcť, náhodou žiadosť jeho o meno, neviem. alebo náhodou, že by nám to vedelo pomôcť určiť toho pána. Aby som to vedel. Ja som išiel Počujem, len do vysokou čínskej rýchlosťou, štvrti sa najesť a on ma tam Power Street. niesol. Vás uniesol priamo z reštaurácie? Na ceste do čínskej štvrti za vašou stanicou, ako bol ten most, kde bezďaci prespávajú, tam ma uniesol. Dobre. Ak sa podarí kolegovi vrátiť z piatky, tak pôjdeme spolu na policajnú stanicu, tam to všetko spíšete, budem tam pri vás ja, nemusíte sa báť, nič sa vám nestane, počas tohoto všetko sa to bude riešiť, spíše sa to a zistí sa, kto by to mohol byť a prečo to vám urobil a tak ďalej. Áno. Však ja si chcel mať len rukojemníka, ja neviem. Však ja s tým človekom nič nemám, ja už chcem ísť domov, pozrieť si televíziu a chcem ísť spať. Prepáčte, ale boli ste pri boli ste tu ako rukojemník a žiaľ Bohu, ak niečo viete nám povedať ohľadom toho pána, ktorý tu vykradol niečo, tak určite by... Čak ľudia sa môžete postaviť, môžem vám pomôcť sa postaviť? Ja sa postavím. No, výborne. Neutekajte mi, ale prosím vás. Ja neutekám, Počkáme tu na pána kolegu, príde po nás. To bude trvať. Nebude to dlho trvať, sľubujem. A na svoj odznak vám sľubujem, že to nebude dlho trvať. Prosím, uklidnite sa. Počkajte, dám vám veckovku. Ja mám spútané ruky, tak mi to prosím vás aj utrite. Kľudne, není Aj problém. soplík vyteče, prosím. Áno, utriem vám aj sopliček, nebojte sa. Tiera mu soplík pod nosom. No, riadne fúkajte. Riadne fúkajte. Teraz. Ďakujem. Á, super. Ale mňa nikdy tak nedržali dlho. Ja vás rozumiem, ale tak treba to ísť Veď potom som bol len poriešiť. rukojemník, veď ja vám dám meno, priezvisko a odídem. Tom 1 na Charlie 6 pán vyžaduje, aby som ho prepustil, že mi potom dá údaje a že by sa potom s ním to poriešilo. No však ako ja nemám, ja som nikdy nemal rukojemník. 6 momentálne som zaistil Ja nemám, prečo mi vám má byť povolenie. bude prevezený na Čakáte. miesto Však si to napíšte teraz tu vy. Prosím. 10-4 rozumel, potom viete prísť k nám na našu... nie je nikto, tak nikto by na vás nemohol položiť ruku. Je tu príslušník policie, takže sa bať nemusíte. Mama chcela rezať cez kung fu pandu.
Tak nedoniesol, lebo ma uniesli. Ja sa domov musím smiať. Nebojte sa, prídete domov a urobíte potom. Ja nemaj sa musím smiať. Tu na týchto priestoroch asi nikde sa Stále nedá. 8030, čakáme môžem na počítať? prevoz do Ešte aj sa mestskej potýkam. Suspekt je ošetrený základne a pôjdem po vás. Mohol by som vám dať asi tie putadovú, že? Prevziaci, no. Prosím? Môžem vám dať tie putadovú asi, že? Samozrejme nie. Nie, len ma rozhodnite, prosím. Ja ho mám malinký, mne ho netreba držať. Páči sa. Ďakujem. Ticha. Charlie 6, momentálne moja 1020 je miestne MS. Videl pán policajt Chobota pána Arona? Prepustenie suspekta, aby som ho mohol 10-4. previesť na výsluh do našej policajnej. Tom 1 na Charlie 6. Poprosím pána, len dajte do CPZ-ky, nech tam je. Poprosím, príďte urgentne na moju 1020. Lebo mama ma zabije. Nebojte sa, už som mu povedal, že nech už príde. Už príde po nás. Ďakujem. Pán kolega prišiel. Rodičko, prepáčte, ale mali sme menšie problémy. Nič sa nedieje, máte ospravedlnenie. Tuto len potrebujem pána nahodiť do auta, to je všetko. No tak, pomôžte pánovi do auta. Asi Poď. môžem. Počkajte, ja túto vám stranu. pomôžem do auta, dobre? Ja vám pomôžem do auta, dobre? Dobre. Kurňa, jaká si to volačka? Ja to zabudám, pán kolega, normálne. Dajte to Adam 1 už. Adam 1, vracame sa na miestnu PD stanicu pod kodom 2. Joj, masaker vám to poviem, pán kolega. No, Masaker. to mi dá čo hovorte. Ja som chytil suspekta až keď mu koleso odpadlo po 1050-ke. Perfektne. A spútal som ho, začal utekať a ešte nakoniec potom aj skončil s rozbitou hlavou. Čo? Miestne MS. Vysvetlite mi to, kolega, prečo tí ľudia majú za potuchy proste furt utekať? Prečo radšej nezastavia a nepovedia, dobre, poďme to poriešiť ako rozumní chlapi? No, Prečo? Povedzte mi to. Lebo, neviem vám to takto vysvetliť. Pomôžte mi, ja už som mami doma. Ukľudnite sa, prosím. Pane, Žiadam chvíľočku strpenia, nakoľko mám rozhádzanú skrinku s vetami. Chudák sa. Jasné. Musíte mi dať toto oblečenie, to si tam som poslal, ako vyzerá. Na Čífa vystačí len schod jednotky. Zatiaľ nie. Tak sa môže to pridať, jo, tak sa pridal hore. No vidíte. Tak sa si pridal, prečo nie? No, povesím, že pak ešte Kto tu z vás mal záujem do budúca o Eru?
Áno. Áno! Áno! Tak, na môj výstrel. Na 10, na 10. Jeden karete, je to pomalý, jeden přidáme. Budete se do toho zpívat, všichni. No, jednáte. A poďme znova. Ja som KD, čo máš ty? Ja som KD, čo máš ty? Bežím už na 1000 mil. Bežím už snad 1000 míľ. Ľudia kričia, prosím, stoď. Pľúca kričia, prosím, stoj. Ja im pravím. Pome. Už nemáš to kolečko. Ja im pravím, vyhrám boj. Ja im vravím, vyhrám boj. Kapitán má ostrý hlas. Kapitán má ostrý hlas. Vyťahnite. Dievčatá, poprosím vás opakovať po mne. Ja som KD, čo máš ty? Ja som KD, čo máš ty? Ja vás neslyším, jedem. Ja som KD, ja som KD, čo máš ty? Bežím už na 1000 mil. Bežím už na 1000 míľ. Ľudia kričia, prosím, stoj. Pľúca kričia, prosím, stoj. Ja im pravím, vyhrám boj. Ja im vravím, vyhrám boj. Kapitán má ostrý hlas. Kapitán má ostrý hlas. Kapitán má ostrý hlas. Vyťahne nás z postele včas. Vyťahne nás z postele včas. Moje nohy ťažký kov. Moje nohy ťažký kov. Bežím radšej bez rečí a slov. Keď už fakticky nemôže. Keď už fakticky nemôžem. AFK a v blate poležím. To je na 10, 97 výcvik, obchodom 2. 10-9 opakujte, nepočuli sme vás. Je zajímavý, že jsem vám řekl 3 kolečka vyběž. 10-4. Super, do kliku a jeden. Nebo minimálně se na to připravte, budete jít do
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18. Au! Pán kapitán, zlezte zo mňa! Dolu úplne, jeden. 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Také dolu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lipstick. Fuj ty kok... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dievčatá, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Toľko koľko vy, pane. 22, 23, 24, 30, 25. Ešte 5. 26, 27, 28, 29. No, protože tam se jedná fakt o sekundy, kdy to na vás někdo takhle znamená. Áno. Máte čas. Přesně tak. Super. Tak. Ježiši Kristus, tam postavili. To to někde ukradli, nebo? To jsme tu návštěvu najít. Tak, pánové, nyní si můžete vzít do ruky zbraň, čili pistol, jo? Zbraní se rozumí všechno, co zásobí sílu proti tělu. Teď si vezmete do ruky pistol. Tak, pistol držíme v dominantní ruce, pokud se pravá cpěk pravý, pokud se pravá cpěk levý, ale ještě si to můžete tady zatím levý. Případně vždycky prst máme mimo spoušť, když nechceme střílet, jo? Vždycky prst mimo spoušť. Ale jinak fajn. Tak, super. Tak, super. Tak. Jste mi zpějete, pane Fovi. Nie, panie, stejno mi to skończyła. Budete se mi dohodí a řekněte, že se mi nesmějete. Já vám říkám, vy jste se mi kouknul do očí a přitahal plivací šestce. Pán kapitán, nesmiem sa vám za to rozprávate, prežil som takúto istú situáciu, nie je to pekné, sa niekto smeje, ja som sa vám určite nesmiel. Zuby, no zuby. To se mal zmiňovací cestou Fovi. Vod bych neměl zmiňovací cestou Fovi. Lebo som ja povedal, že nech sa tu neukazuje v meste. A už to bude, nech
na povolení. 10-4, ospravedlňujem sa. Ešte raz môžeme? V pořádku. Jo, ještě jednou a povolení dává Charlie 6. Tak, ještě jednou můžeme. Pardon. Ospravedlňujem sa, vystúpil som z auta. Zase sa budú pripútať. Môžeme. Tom 1 mám tu aktuálnu 1080-ku. Nachádzame sa na otvorenom priestranstve. Tom 1 na nejakú vyššiu hodnosť. Tu Charlie 6, povolujem pit manéver. 10-4, rozumiem. Prevádzam pit manéver. Super, super. Ještě jednou si to dáme, super, ale ten narážíte ještě trošku za to zaniklo, jo? Ne jakoby do prostřed toho. Rozumím. Za to zaniklo. Rozumím. Poté si to ještě jednou zkusit. Tom 1 mám tu aktuálne 1080-ku, naháňam športové auto. Som na otvorenom priestranstve. Žiadam o nejakú vyššiu jednotku. Príjem. Tu Charlie 6, povolujem pit manéver. Charlie 6, príjem. Prevádzam pit manéver. Super, a hned to šlo líp, paráda. Super, můžeme se vrátit. Máte sa čo učiť ešte? Je tam velký důraz na kóry, takže se učte kóry. To je pravda, Neviem. môžem potvrdiť. Videl som folio. Kecáte. Ne. Videl som folio. Kecáte. Ne vôbec. Žum. Už ho našli? Áno, že neviem, čo Let's go, Vstúpiš do mesta, svetla svietia nocou. Každý má svoj príbeh, každý ide svojou cestou. Od nuly na